Ja si myslím, že netreba hneď aj podozrievať, ako ty si hovoril, kňazova, tak pretože sú také prípady, som sa čítal som v literatúre, že keď má človek sex, že sú prípady, že kto ho nikoho nepotrebuje. Teraz pozeráme, ako sa tak, hej? No, tak... ako keby sme to nikdy nepočuli, alebo čo? Tak počuli sme to. Nehanbite sa. Áno, je no. To tak. Nič cudziemu nie je ľudské. To je výrok Woodyho Elena, ktorý hovorí, že čo máte... V televízii ten, je taký program, nie? Že urob si sám. Woody Allen je autorom prečo, čo máte proti citátu, čo máte proti masturbácii, je to sex s človekom, ktorého mám rád. Aj pri drobných výhradách, ale...